Vidrý duch 3000. Horste, štil ti volačo ukážem. Chcel by som ti predstaviť revolučnú novinku. Toto je Vidrý duch 3000, ktorý vyvinuli vedci v Topoleckej. Do štil mali všetci diváci doma plnú ryt nožov. Máme nože na chleba, na svinu, na syr, na manželku a tak ďalej. V každej kuchyni máme aj takýto debilný stojan, ktorý na linke akurát zavadzá. Len čo pri umývaní tanierkov nám zbytečne špliecha jarová voda. Milý stojan môžete chyciť a razantne si ho strčiť napríklad do rici. Lebo už ho nikdy potrebovať nebudete. Inžinieri z Topoleckej spravili kus dobrej roboty a my v Dakanim máme to šťastie, že žijeme v dobe, v ktorej tu máme Vidrý duch 3000. Už pri prvém pohľade naň musí nejednému domácemu Megajverovi vypadnúť slina. To nie je jak tento aušus, ktorý už od pohľadu stojí za hovno. Štil si povieme čosi k rúčke Vidrý ducha. Tún sa inžinieri inšpirovali tvarom pilky na stromky. Aby sa Vidrý duch dobre držal, rúčka je potahnutá kožu z veverice. Vďaka tomu, aj keď máš mokré ruky, Vidrý ducha vieš dobre uchopiť. Aha, kukni, čo tu máme, Horste. To je 8 klínček. A neveril by si, jaká náhodička? Mám tu náhodu po ruke aj kladzivo, abych to mohol pohodlne zatúcť. Kúkaj sem, s citom si zatučem klínček. Teraz si zeberem to Vidrý ducha. Prototyp tejto čepele vysústružil na CNCčku jeden z vedcov na poobednej, keď nebol majster zrovna v robote. Poďme to teraz štil trochu otestovať. Vidrý duch odreže klinec jak nič. Kúkaj, trochu pritlačím a bum, klinec hneď odlecel do Márie. Keď si zebereš Vidrý ducha na zabíjačku, svina je rozebraná za chvíľečku. A ako si poradí Vidrý duch s pravým, poctivým bukovým masívom, to hned zistíme. Boha, to je paráda. Jak do masla. Neviem, jak som bez Vidrý ducha vôbec mohol žiť. Ešte ma štil, čo si napadlo. Zeberem dokonca aj to kladivo, aby som všetkým ukázal, čo za monštrum Vidrý duch je. Kúkaj, normálne krájam dokonca kladivo. Aj keď krájanie kladiva bolo vrcholom tohto kabaretného vystúpenia, chcem vám ešte ukázať, jak Vidrý duch ľahko zničí napríklad krabicu hlboko zamrazenej brokolice. Dámy a páni, toto je Vidrý duch. Poj, zaber ty beštia, znič tú hnusnú brokolicu. Brokolicu aj tak nemá nikto rád. Pre Vidrý ducha žiadny problém. Kto zavolá do 5 minút, dostane zadarmo škrabku na zemáky. Dámy a páni, Vidrý duch 3000. Sada Vidrý duch. Horste, keď máš dvojku v žile, mávaš aj ty takú chuť na rajčáky, ako mávam ja? S mojimi starými nožmi som sa vždycky pri lúpaní celý dorezal. S Vidrý duchom mini žiadny problém. Vidrý duch 3000 mal veľký úspech, preto vedci z Topoleckej prinášajú aj menší, kompaktný Vidrý duch mini. Aby ich demonstroval, jaký je skvelý, pobúcham kladzivkom okolo jeho čepele. Bum bum bum, ale to není ešte zďaleka všetko. Vedci z Topoleckej nám prinášajú aj úžasné Vidrý duch nožnice. Štil sa strihanie stane vašu najobľúbenejšiu aktivitu. Jak vás sere sused a vy zvažujete pomstu, Vidrý duch nožnice sú tun pre vás. Zebereš jeho internetový optický kábel, ktorý mu vede do bytu a takto z ľahkostu mu ho predrbeš. Kým majú ľudia záujem, treba z toho vybúchať maximum. Výsledkom je ďalšia novinka. Vidrý duch Light. Krájanie hrozienka na krúžky nikdy nebolo jednoduchšie. Všetko vynašli inžinieri z Topoleckej, všetko obrovská kvalita. K tomuto všetkému chýba už len elegantný a velice nenápadný Vidrý duch stojan. Stačí ho len mamutom prilepiť na stenu. To je nádhera. Už úplne cítim, jak mi začínajú tvrdnúť bradavky. Takto jednoducho budete mať všetky vaše Vidrý duchy vždycky hneď po ruke. Štil poprosím divákov, ktorí majú slabšie srdco, aby odešli od obrazovek. Ideme si povedať cenu. Toto je ponuka, po ktorej svet nožov nikdy nebude jak predtým, Horste. Očúvajte, nie 3000, nie 2,5, ani nie 2000 eur. Všetko, čo ste videli, vás štil výjde len 1300 euríček. Verím, že už vybavujete spotrebáčik. V tejto cene nemôže chýbať všetkým známy Vidrý duch 3000, s ktorým sa stanete hviezdu každej zabíjačky. O tom, že rúčka je potáhnutá kožu z veverice obyčajnej, vám asi ani netreba hovoriť. Ďalej dostanete Vidrý duch útočnú sekerku, s ktorou si ľahko vydobijete u svojej manželky potrebný rešpekt. Máme tu samozrejme čosi aj pre tých, ktorí chcú svoju ženu len tak zľahka postrašiť. Keď sa pred manželku postavíš, pevne chycíš do ruky svojho Vidrý ducha, hneď pochopí, kto je najväčší alfa samec v celém okrese. Samozrejme pribalíme aj nožnice, ktoré ste už videli. Ale to ešte není zďaleka všetko, Horstíček môj. V zásielke dostanete aj ďalšie nože, ktorým už ani ja sám nerozumiem, na čo vlastne slúžia. A to všetko za smiešných 1300. Za cenu zachovalej jedničkovej Fábie štil dostanete ako bonus všetky títo nože, ktoré nikto nescel v našej predchádzajúcej akcii a ktoré ve výsledku stáli úplne za hovno. Táto akcia plací len dneska aj do polnoci, preto volajte. Tak z tejto ponuky som si tuším aj ucvrkel do textilu. Toto sa nikdy už nemusí opakovať. Preto prestan hľadzať na obrazovku jak bulhar do miešačky a íď si okamžite objednať. Ukludni sa prosím ta, vieš, že máš slabú pumpu. A to ešte zďaleka neočul všetko. Jak ty už cvrklo, z toho čo dojdeš, štil sa aj dosereš. Jedna celá komplet Vidrý duch sada vrátane všetkých tých kokocín, s ktorými som tu do štilku šaškoval, úplne zadarmo. Volajte hneď, lebo skladom máme len pár tisíc kusov. Biedna dovolenka z rodzinu v Kuči v Chorvátsku alebo 2 sady Vidrý duch za cenu jednej, je to na vás. Jak štil sedzíš spocený pred televízorom v slipoch a rozmýšľaš, čo ti na to povie žena, keď kúpiš túto sadu, netráp sa, keď na ňu vytáhneš Vidrý ducha, všetko ti prepáči. Pepo, ozaj dostanem za takú cenu všetko toto?
No, rozumel som tomu dobre. Len Áno, za liter a presne volajaké tak. drobné získam toto všetko, čo Áno. tu vidím? No drbem ja celé teplé Karlovačko a preplnené chorvátske pláže, žena to musí pochopiť. Kupujem sadu vidriduch a nesem si ju rovno pod pažu domu. Tak aj ty zeber svoj telefón a volaj. Len 3 eurá za každú začatú minútu hovoru. Boha jeho Pepo, ja som z toho úplne v rici. Takáto ponuka chodzí ozaj len raz za život. Skvelé, fakt. Poj Pepo, podaj mi ruku. Keby tu neboli kamery, aj bych ta pobožkal. Objednávajte, vidíme sa čoskoro. Vidriduch Handrička. Vidriduch Handrička! Čaute všetci! Písali ste nám, že váš život bez našich high-tech produktov stojí za hovno. Práve preto vám aj s Pepom predstavíme úplnú novinku. Vitaj Pepo! Nazdar Horstík, nazdar diváci! Vedci z Topoleckej na tohtoročnom celosvetovom veľtrhu v Hrachovišti predstavili revolučný vynález. Čistáci systém Vidriduch Handriček je presne to, čo nám v našich životoch chýbalo. Každý máme samozrejme doma takúto zadrbanú kuchynskú doštičku, na ktorej je zažraté snáď všetko, čo sa tam kedy krájalo. Mast z oravskej slaniny, voda s uharkou, chrén, horčica, jednoducho památka na všetky nočné chladničkové dobrodružstvá. Vyčistiť by to išlo možno uránom, ale urán je ťažké zehnať. Ten, čo ho predával na bazoši, už umrel. Kuchynské utierky sú drahé, hubky sú zastaralé a drátenka tá vie za z celého doškrábať. Práve preto tu máme Vidriduch Handričku. Táto konkrétne je reflexná, vďaka čomu si môžete umyť svoju Felíciu kľudne aj na hlavnej ceste a nič vás nezrazí. Jedným z hlavných použitých materiálov ve Vidriduch Handričke sú chupy ze svine. Aj vďaka tomu, keď ju takto hladkáš, máš pocit, že hladkáš svoju ženu. Keď snu takto trochu pošmrtkáme, špina furt drží. Vieš prečo Horstíček? Lebo chupy ze svine sa aktivujú až po kontakte s vodu. Preto treba nalať trochu H2O a počvachtáme chvíľu našu reflexnú Vidriduch Handričku. Ešte trošku vyžmýchať. Sila chupov aktivovaná a takto ľahko vyčistíš aj storočnú špinu šmahom ruky vďaka revolučnej handričke, hneď máte drevo v úplne novém dekore. Kukni Horstík, všetka tá hnusná špina sa drží na handričke a ty máš svoju doštičku ako novú. Kto nebol do štíl presvedčený, štíl už byť musí. Boh žehnaj vedcom z Topoleckej. Handrička drží v sebe celý ten rokmi zažratý sajrajt a aj keď snu zatraseš, nevypadne ani kvapka, ale test z doštičku bol len začátek, taká predohra. Niečo ti ukážem. Vieš, čo je toto? Toaletný papier? Tesné vedľa. To sú kuchynské utierky. Keď snu volačo raz utreš, môžeš ho rovno vyhodziť do rici. To je to isté, jak celú taško zarobenú výplatu chyciť a zahodziť na zem. Na všetko, čo potrebuješ utierať, existuje ten správny typ Vidriduch Handričky. Vyzerá tvoja mikrovlnka, jak keby si tam sviečková pukance a segedín dali grupáč. Žiadny problém. Zebereš tyrkysovú handričku a hotovo, špina je preč. Tyrkysová handrička saje, jak keby nemalo prísť žiadne zajtra. Taká čistá tvoja mikrovlnka nebola ani keď si ho kúpil. Objavte nový svet vďaka tejto prelomovej technológii a kupujte, kým ešte máme. Vidriduch Handrička, revolučný zázrak od vedcov z Topoleckej. Všetky gazdinky mi dajú za pravdu, že najvác zadrbané v celém dome býva vždycky zrkadlo. Môžeš sa snažiť ako chceš, vždy príde volajaký chumaj a takto ho bez milosti celé obchytá a zasviní. Takto porádne porozetierať a upatlat. Rúžom tam dokonca nakreslím aj srdco. Každý poznáme niekoho, kto je úplne kyptavý a lakuje si vlasy takto. Aby sme dokonali toto dielo skazy na zrkadle, zebereme ešte kefku a pastu a nasimulujeme takto najhoršiu nečistotu, mušací trus. Toto je úloha pre rúžovú Vidriduch Handričku. Najlepšia handrička v hre. Táto ružovkastá je taká jemnučka, že by som si z z fleku najradšej vytrel aj rit. Stačí rovnako jak predtým trošku namáčať a vyžmýchať. Jemnými pohybmi vyčistíme všetko, čo som sem napatlal. Už len utret do sucha. Takto si predstavujem nebo. Toto je čistá senzácia. Výrobcovia kuchynských utierek nechaj pokapu od hladu. Ja volím už len handričky z Topoleckej. Nafrckám to tam všetko ešte raz. Pridám ešte raz rúž a drbnem tam aj ten lak na vlasy. Štíl sa podrž Horstík, handričku nemusím ani vyprať. To znamená, že špinavú handričku utrem za 100 zrkadlo. Chupy ze svine sú stále aktívne. Vďaka tomu sa zrkadlo leskne vác jak tvoja plešina Horstíček. Už to len zase utreť do sucha. Nevidíš už ani jedzinú šmuhu. Toto je pecka. Dámy a páni, kúkajte sa na ten zázrak. Takéto čisté zrkadlo vám budú vaše návštevy závidzet. Objednávajte štíl, keď sa vypredá už nebude. Vidriduch Ultra Black Edition. Inžinieri z Topoleckej zistili, že na vás vedzá kráľovsky zarobita ešte štíl. Pred sezónu zabíjaček vám prinášajú prelomovú sadu Vidriduch Ultra Black Edition. Vážení diváci, istotne sa chytáte doma za hlavu a pýtate sa, že ako je možné, že existuje niečo lepšie ako Vidriduch 3000, ktorý od základov zmenil svet nožov a celkovo vnímanie života ako takého. Tak štíl kúkajte. Mrzkým švihom hodzím bezbrannú rajčinku naproci nožu a bum, rajčina už len taško lapá po dychu. Toto je Vidriduch Ultra Black Edition, dámy a páni. Na chleba sa robí taško. Prečo by sa mal taško aj krájať? Ruku mám bolavú, budú mi ho operovať, ale aj tak s ľahkosťou krájam tento vadovský chlebík. Nakrájať si chleba ke klobáske nebolo nikdy ľahšie. Či už chceš krajičky menšie alebo väčšie, s týmto novým vylepšeným Vidriduchom to dokáže každý kripel. Vedcom z Topoleckej sa podarilo týmto náhodným objavom prekonať nemožné. Prečo náhodným? Môžeš sa pýtať.
Jeden z vedcov, keď mal dvojku v kábli, si išiel brusiť svojho vidriducha. Ledva na to videl a vďaka tomu sa mu podarilo objaviť túto novú prevratnú technológiu. Predná časť čepele je inšpirovaná chrupom priemerného šablozubého obyvateľa Severnej Topoleckej. Zezadu je čepel zas klasická, rovná, ostrá. Kľudne si ho porovnajme s nožíkom, ktorý som kúpil od Poláka na Mijavském jarmeku. Keďže naši diváci sa vyznajú v nožoch dokonale, všetci musá hneď vidieť, že s takýmto žabikláčom si ani suchohríb v lese neokrojíš. Za toto s vidriduchom to je už iná robota. Horstíček, aj tebe žena občas spraví kakauko a k tomu odkrojí vánočku a též ta vie tak nasrad, keď tej krave kyptavej prikrajaní povypadávajú z vánočky všetky hrozienka? Kúkaj sem, vidriduch hrozienka z vánočky nevytrásel, krásne ich durchom prerezal. Štil vám ukážem volačo fenomenálne. Kto ešte nesedzí, nech si radšej rýchlo sadne. Smejem sa do ksichtu všetkým. Keri si vyrábajú doma praženicu, omeletu alebo volské oko, jak pračlovek, tod na panvici. Už není rok 2024, aby som používal 12 druhov báriakých panvíc. Ukážeme si, že vidriduch Ultra Black Edition dokáže nahradiť aj panvicu. Málo kto to o Horstovi vedel, ale za mlada býval prvotriedny pyroman. Štil nám to môže ukázať. Pečlivo si nahrajeme svojho vidriducha Ultra Black Edition. To už stačilo, ty divočák. Vidím, že táto s tým ohnom ešte furt baví. Zeberem si rozšľahané vajcá, čo mi tu Horst nachystal. Toto bude absolútne dýchberúce. Pripravte sa. S vidriduchom Ultra Black Edition máte vajcá pripravené skôr, jak povieš Topolecká. Vážené dámy, vážení páni, to, na čo sa práve kúkáte, je historický moment. Som ozaj vzrušený. Práve som naozaj pred vašimi očami pripravil vajco na mojem vidriduchovi Ultra Black Edition. Verím, že Nobelovka poputuje do Topoleckej. Tento zázrak z kopaníc je Štil dostupný dokonca aj na splátky, len s 30% navýšením. Všetci už doma pri obrazovkách, ale istotne v napätí čakajú na to, ako si vidriduch poradí s domácou knedlu. Hovorí sa, že každá žena by si mala hľadať chlapa podľa toho, ako vie narábať se svojím vidriduchom. Bojím sa, čo bude, keď ženy uvidzá, ako krájam s vidriduchom ja. Istotne na ulici budú po mne zvoleja hádzať svoje maternice. V skutočnosti je jedno, či sfešák alebo či máš penáze. Keď muž nechycíš svojho vidriducha, podľahne každá princezná. Jak sa ešte medzi vami stále nájde volajaký chumaj, ktorý není o vidriduchovi presvedčený. Štil sa presvedčí už ozaj každý. Vkladám vidriducha do ruky Horstovi a Štil, kukajte. Keď sa Horst kedysi dávno narodil, padel pôrodníkovi z rúk na kachličky a kukajte, s týmto nožom krája jak profík aj taký kypták, jak je on. Horstíček, už to vidím, jak 50-tničkám doma z teba tuhnú bradavky. Kúpuj tento nôž, kým je, lebo keď nebude, tak už ho nekúpíš. Krklak Premium. Je tun Horstík, je tun Pepo a sú tu aj vedci z Topoleckej, ktorí majú pre vás čosi prelomové. Pepo, ukáž to. Milí diváci, je tun zas absolútna šupa z Topoleckej. Chrchlák Prémium. Jak sa vám ľúbili nože z legendárnej série Vidriduch, tak Štil očakávajte únik v oblasti vášho panvového dna. Je elegantný, je zelený, je umelohmotný. Vďaka tomu môže ísť aj do umývačky. Praktický držák je inšpirovaný cecíkmi veľkosti B, aby sa dobre držal. Chrchlák Prémium pošle do rici všetky ty haraburdy, ktoré vám do Štil v kuchyni zavadzali. Vydrbať rovno do koša môžete pučítko na cesnak, krájač na zeleninu, aj túto kokocinu a boh vie čo ešte. Krájať chleba bude váš nový koníček. Budete krájať chleba aj vtedy, kedy ho nebudete potrebovať, len preto, že to tak parádne ide. Kúkaj na to, Horstík. Chleba vieš nakrájať na také tenučké kúsky, že si ich môžeš dať do topánky namiesto ortopedickej vložky. Toto je ozaj prelom. Vedcom z Topoleckej by sme mali božkávať nohy. Aj úplný manták vďaka Chrchlákovi spraví doma švédske stoly. Môžeš krájať zemáky, cibulu alebo dokonca aj rajčáky. Štil si doma hovoríš: Pepo, ale ja dosť pijem, čo jak ma Chrchlák Prémium napitého celého doreže. Žiadny strach. Chrchlák je úplne bezpečný. Vedci z Topoleckej samozrejme mysleli hlavne na tých, kerí dosť pijú. Čepele sú dokonca navyše aj vajcovzdorné. Poznáte to, milí diváci. Vajcá sa vedzá prilepiť na panvicu aj na stehno. Na Chrchláka Prémium sa ti neprilepí nič, čo ním krájáš, keďže už od výroby je jeho čepel natretá doživotnú vrstvu masty z jazveca lesného. Dúfam, že už Štil každý volá svojmu OVBákovi a vybavuje si na Chrchláka chrumkavý spotrebáčik. Horstík, každý vie, že miluješ Vysočinu. Kúkaj na to, jaké parádne plátky z Chrchláka vypadávajú. Šup, šup, jedno kolečko rovnaké ako druhé. Také kolečká ty ani tetulka za pultom z 20-ročnú praxu u masára nikdy nenakrája. Horstík, keď skončíme, môžeš to celé zesť, ale Štil ešte dočkaj, prosím ta. Na Vysočinku si ja rád dočkám. Machri z Topoleckej mysleli ozaj na šecko. Chrchlák má takéto parádne úchytky, ktoré bez problémov držá na každej nádobke. Horst, poznáš to. Nedzela do obeda, ty kukáš svet v obrazoch a dojde žena, že treba nakrájať kapustu k obedu. No nasrad, vďaka Chrchlákovi to máš vybavené skorej, než stihne tá mangalica začať zjapať. Hravo a zároveň ozaj rýchlo. Kapusta nachystaná a ty máš zvyšek víkendu už len pre seba. Pokiaľ viem, to, čo spravím Štil, nespravil ešte nikto na televíznej obrazovke. Toto bude úlet. Toto nie sú žiadne filmové triky ani žiadne iné odrby. Naozaj Štil, pred vašimi očami idem krájať rajčák na kocečky. Ozaj sila. Zeberem si spomínaný držák, ktorý je krásne makučký, lahunký a nádherne pasuje do ruky. Úplne nový a trošku aj erotický pocit prikrájaný. Štil si zeberem na pomoc svojho vidriducha a trošku rajčinku narežem. A potom
Kúkaj Horstík. Chrchlák prémium už ide bomby. Rajčák na kocečky už vypadáva do misky. Očujem už tuším za oknámi hulákať sanitku. Volá koho asi z toho zázraku drblo. Dámy a páni, a teraz dokonca nakrájam aj to tementál. Jazdím s ním hore-dole a do misky už vypadáva syr. Jako sa v Topoleckej hovorí, that is fucking crazy. Ja som totálne vzrušený. Toto je ozaj dýchberúce. Takto krájať syr. To je v rici. Prepáčte diváci, ale kto si chrchláka nekúpi, je pre mňa ozaj chuj. A potom to celé môžete chyciť a drbnúť do umývačky. Dámy a páni, toto tún je chrchlák prémium. Chrchlák je ozaj prevratný objav. Elon Musk je oproti inžinierom z Topoleckej úplný drbo. Pórik, poj sem a umri. Wow. Čo bolo včera ešte otravné, dneska je vďaka chrchlákový orgazmus. Krása strieda nádheru. A čo taká paprika? Pomena to. Stopku chycíme, hodzíme do rici, vytáhneme zrnka a bum do ochranného držáka. Môžeš sa sem kúkať, Horste? Kedykoľvek som mal v živote doščil krajať papriku, scelo sa mi z toho grcat. A ščil? Máme tún chrchláka a ja mám v sebe nefalšované emócie. To je parádička. Horstíček, ešte som na čosi zabudel. Na šporáku sa nám už robí polievka a ja som do nej nedal pórik. Žiadny problém. Chrchláka viem používať aj v lufte. Kúkajte, nič nevypadne vedľa. Všetko padá rovno do kastróla. Život už nebude taký ako predtým. Chrchlák prémium, milí diváci. Totálna šupa. Hladinka Maker Pro. Zase je tu ďalšia pecka, prináša hu Topolecká. Túto básen som si mimochodom chystal celý víkend. Čauko, Pepo, čo pre nás dneska máš? Pod rukami vedcov z Topoleckej vznikel 8. div sveta. Na veľtrhu v Bzincách bol predstavený Hladinka Maker Pro, vďaka ktorému sa môže stať alkoholikom už ozaj každý. Taká domáca pálenička, ktorá je vždycky po ruke. A Horstíček, musím ti povedať, že chlast, ktorý Hladinka Maker Pro pripraví, je ozaj kvalita, vysoká voltáž. Hruška, slivka, jabučko, marhula, oskoruša. To všetko vypáliš v okamihu, Horstíček. Tot máš. Drbni si za jeden. Kupovať si alkohol v Lidli pred očami všetkých? Zabudni. Slopať môžeš pohodlne doma a potajomky. Vypáliš si čo treba a potom to len jednoducho a rýchlo vypláchneš. Len napustíš do nádobky jarovú vodu, drbneš ze spodku do svojho Hladinka Makera a hotovo. Stopy sú zahladzené a nikto sa nič nedozvie. Žiadna nasraná manželka, žiadny premúdrelý vedúci. To nehrozí. Na konci dna si len ty, spokojný a veľmi príjemne nadrbkaný. Nebíčko pre alkáčov. A vieš, ako to tí machri z Topoleckej vyladzili k úplnej dokonalosti? Jednoducho tam švacli tesnenie z kosačky. Elegantné a zároveň geniálne riešenie. Inžinieri samozrejme mysleli aj na tvoju bezpečnosť, keď už budeš napitý. Je tu takýto gombíček, ktorý zabezpečí, že ani po celodennej degustácii tá Hladinka Maker nezareže. 4 maličké vidriduchy robá z ovocia rovno pálené. Tento sa podarilo vysústružiť jednému z podgurážených vedcov do Boha, tento zas do Márie. Takže to má trochu aj náboženský presah. Drobná nepozornosť jedného z vedcov stojí za týmto prelomom. Skúsim vysvetliť, ako to funguje. Vidriduchy sa roztočá hajbuj až 100 000 otáčiek za minútu. Rýchlosť, ktorú sa podarilo dosiahnuť vedcom z Topoleckej, automaticky mení ovocie z nejakého dôvodu na prvotriednu pálenku. Vedci spravili tento objav ešte v roku 2020. Vieš, prečo si ho patentovali až ščil? Predsa, lebo sú profíci a 5 rokov nepretržite testovali. Horstík ščil ochutnáš čosi, čo ešte nepil. Pravá, nefalšovaná melónovica z Kopaníc. Bio aj eko. Vidím, že už sa na to zalizuješ. Hoď mi tam aj 4 maliny Pepíček, prosím ta. Tak ty si veľký dobrodruh, ale ako chceš, pridáme maliny a kúkaj hop a švác a bum a už sa to chystá. Kúkaj na to, Horstík, pred očami sa nám odehráva mágia. Za chvíľku už nasávame. Poďme to skúsiť dotočiť a sakra Dorici, sa mi to tam zaseklo. Aha, dobre, už to mám. Máme hotovo. Kamarát môj, potom jak okoštuješ toto, myslím, že tento program už nebude mať dlhé trvanie. Ozaj, Horstík, buď s tým opatrný. Brutálne to kope. Ty si daj do hlavy a ja zatiaľ zahľadzím všetky stopy po alkohole a náš Hladinka Maker umiem. Tak a je to. Čistá robota. Také malé ploskačky s hnusnými patokmi ščil stoja v obchode aj 3 eurá. A práve preto, že doba je ťažká, by tento objav nemal chýbať v žiadnej domácnosti. Ukážeme si, ako to funguje, keď tam dáme kvapalinu priehľadného typu. Vidíme, že nezvyčajné rozloženie malých vidriduchov spôsobilo v Hladinka Makeri čistý mordor. Inžinierom z Topoleckej sa objavom tejto zázračnej sily podarilo nájsť medzery ve fyzike aj v chémii. Ja sa pýtam, jak nedostanú Nobelovku ščil, tak kedy? Dámy a páni, kupujte. Jak na to nemáte penáze, predajte všetky drblé elektrospotrebiče vašej manželky, Hladinka Maker musíte mať. Odkedy mám Hladinka Maker, tak svet je krajším miestom. Pijem skoro stále. Nech žije Topolecká. Hneď, jak sa preberem z kómy, prvé, čo spravím, je, že zas zapínam môj Hladinka Maker Pro a show must go on. Vďaka Hladinka Makeru pijem na tajnáša sama doma a nikto nič netuší. Už ani nechodzím do roboty, len pijem. Posuňte váš alkoholizmus na vyššiu úroveň vďaka revolučnému a prevratnému Hladinka Makeru Pro. Chupy Peachy Plus. Aj u tvojej ženy sa ozve volanie divočiny hneď potom, ako sa do hladka oholíš, ale holiť sa je také náročné a tebe sa s tým nesce srať?
Práve preto je tu revolučný Chupipiči Plus. Chupipiči hravo zvláda bujaré bokombrady, porast na krku, džunglu v ušách, huňaté obočie, či dokonca chúbky na ukazovákoch. Vďaka Chupipiči budeš vypadať už za pár sekúnd jak z manželkynho čvachtavého sna. Revolučná technológia od vedcov z Topoleckej úplne mení stratégiu boja proti chupom. Či už máš v rypáku prales alebo chupy na krku jak vlčák. Chupipiči Plus je presne to, čo si celý život hľadal. Máš obočie jak prastríc Dzeda Mráza? To nič. Nasad si na Chupipiči hreben a svoje neskrotné obočie si elegantne učeš. Chupipiči Plus šmahom ruky urobí z teba sympatického hrdinu nemeckých pornofilmov. Skrocí obočie, upraví kotlety, zbaví ta svetra na prsách a oholí ta šetrne aj v oblasti lehoty nad vtáčnikom. Ohol si svoj prst alebo sa zbav perského koberca na ramenách. Zbav sa srdci na ušách, pod pažámi, na bicákoch či na ramenách. Sereta, že si okolo pupka chupatý jak kiwi? Vďaka Chupipiči Plus budeš všadze hladký jak ryť bábatka. Ostrihaj fúzy na autobusára, ohol sa za ušámi na paprčách alebo si učeš ofinu na prsách. Vyoperuj chupy z nosa a rozlúč sa s tým, že nosíš obočie položené na okulároch. Chupipiči Plus v hodnote 2,5 tisíca získaš štýl len za liter. Ale pozor, to není zďaleka všetko. Jak zavoláš do 6 minút a objednáš si Chupipiči Plus, dostaneš zadarmo túto frajerskú kabelku plnú chujovín v hodnote 440 €. Áno, dobre si očul. Toto všetko môžeš mať doma len za smiešný litrík. Konec otravného holenia a nebezpečných špicatých nožníc. Vyskúšajte Chupipiči Plus a objavte nový vesmír. Odstraňovač chupov vyvinutých chlapmi z Topoleckej pre chlapov z celého sveta. Zavolaj a objednaj si Chupipiči ešte dneskaj. V cene máš samozrejme aj hreben na bujaré obočie. A to všetko len za liter. Jak nemáš penáze, nehanbi sa poprosiť svojho OV-báka o spotrebáčik. Toto proste musíš mať. Skladom máme len zo pár tisíc kúskov tohto zázraku. Tak radšej čo najrýchlejšie objednaj. Ekrazit to go turbo. Vánoce za rohom a ty nemáš kapitál na to, aby skúpil darček každému jednotlivo? Kúp darček kolektívny. Najnovší objav z Topoleckej nám predstaví sám jeden z vedcov. Jaro zvaný Tchor. Jarko, vitaj. Čau, Horstík. Toto je to najlepšie, čo sa nám doštil podarilo. Už mesiac sme testovali Hladinka Maker a v tom kto si hovorí. Ja nemám doma elektriku a též chcem pit. A tak sme po dlhom výskume vyvinuli Ekrazit to go Turbo. Funguje bez elektriky, bez baterky a dokonca není ani na solár. Len čistá chlapská sila. Jako prvé sme skúšali páliť samozrejme čo iné ako jabúčko. Buchnem ho tam, prštekom trošku popravím. A aj keď mám po páde z manželky dodrbané rameno, z ľahkostu si vypálim svoj života budič. Žiadny odpad, čistá robota. A vieš, jak to opucuješ? Nič, len drbneš o stolík a hotovo. Ostala len táto koška. Všetko ostatné sme premenili na zlato. Za chvíľečku máme krásny, čerstvo vypálený a trošičku zakalený jabúčkový šmak. Nalejem ty, Horstík, to musíš ochutnať. Ale dávaj pozor, aby táto nevyzulo. Má to grády. Noc objavu je v Topoleckej doštil známa ako Brutálnacht. No čo, Horstíček? Čo hovoríš? Jakú si z toho chytil zdravú farbu? Juj, anciáša tvojho, dobrunké. Veľa ľudí sa naučilo brzdiť chlast džúsom z obchodu. Kuknime sa, čo taký džús obsahuje. Emulgátor, stabilizátor, rotavátor, obsahuje stopy po rope, veveričkách a panenskom moči. Nescem veveričky, scem pit. Presne jak hovoríš. Výsledný produkt z nášho najnovšieho objavu je priamo z darov prírody. Žiadna chémia. Tún hore sme dali také úchyty, aby sa Ekrazit to go dobre držal. Do jeho útrob sme schovali takýto tajomný kužel, ktorý mení ovocie na alkohol a ľudský život na divokú jazdu. K úplnej dokonalosti sme to doladzili inštaláciu procišmikovej podložky na dno prístroja, pretože ver mi, Horstík, po 4. drinku už sa to vie šmíkať po stolíku. Horstíček, všetci to dobre poznáme. Prišla zima a snu soplík a bolavé hrdielko. Kedysi by si zebral takýto historický odštavovač. A potom chorúčky ze smrteľnú horúčku 37.2 začneš pracne žmýchať citrón. Najprv jemnučko a potom zatlačíš jak bulo a do toho sa musíš ešte jak chuj otáčať. Aj tak to nevypáli takú dobrotu. Máš pravdu. Rozšľaháš si bicák aj tricák, odpáliš chrbát a ve finále máš z toho len šťávu, ktorá v sebe nemá alkohol, len vitamíny. Hnus! Kedysi boli aj elektrické. Myslíš takéto? Náhodu sa tu jeden povaluje. Velice estetický kus techniky. A nakoniec aj tak musíš chyciť ten citrón do ruky a držať to jak hluchý dvere. Očuješ, Horstík, vrčí to jak malotraktor. Ja som rozmaznaný a pohodlný alkoholik. Ja som sa nenarodil na tento krásny svet, aby som makal. Takto plýtvať drahocenným ovocím? No choďte mi do rici. Povedz mi, kto by chcel mať toto doma. Daj to odem na preč, Horstík. Nemôžem sa na to kúkať, ešte že sme tu my. My prinášame skutečný zážitek. Kúkaj, prasknem to tam. Bum, bum, bum. Minimum námahy a to je všetko. Citrón zbavený duše. A ako bonus výborný liek proti všetkým chorobám. Fantastické. Čo by si buchel ďalšie, Horstík? Čo tak slívka z kopaníc? Tu tam môžeš drbnúť kľudne celú. Ekrazit to go ty ju rovno odkvostkuje. Kvostka ostane hore. Také jednoduché to je. Pridám ti tam jahody a baranie rohy. Tvoja pečienka spozná nebíčko. Akurát tvoja riť zažije stredovek. Aj ty to trošku nazdobím.
Kúkaj, tomuto drinku sa hovorí mijavský Lucifer. Málo komu by som ho vyrobil, ale tebe sa nebojím, Horstík. Ty už máš čosi odpité, ty lišák. Ochutnaj a povedz mi, čo si myslíš. Priprav sa na veľké finále. Mal si už volakedy pálené z rajčákov? Rajčinka, poj sem. Hop, pošmrtkáme. A švác, rajčák je vypálený. Len šupka, všetko sme spotrebovali. Čistý masaker toto. Vykydám odpadky. Z odpadkov môžeš spraviť deckám napríklad omáčku na špagety. A pre teba tun ostala rajčákovica, po kerej len tak zamlaskáš. Svet už nebude nikdy rovnaký. Pridáš do toho trochu soli, bobkový list, trochu repkového oleja a máš kopaničársku Bloody Mary. Na zdravíčko. Pochromovaný, peknučký, revolučný, od tvorcov mega úspešného Hladinka Makera Pro, od najsamlepších vedcov na celej Zemeguli, pre všetkých machrov, ktorí sa neboja buchnúť spotrebáčik. Prinášame vám takú šupu, že mnohí sa z toho zeserú až po lopatky. Tento objav prinášame ešte štýl pred Vánocámi. Predstavujeme totálne revolučný nerezový Ekrazit To Go Turbo. Super rýchly výrobník alkoholu, vďaka ktorému môžete piť ľahko aj na cestách. Toto oranžové, kiwi, mango, hrozno, z toho všetkého môže byť chlast. Keď rodzine šmahom ruky vypáliš lahodný pomarančový destilát, hneď sa vám vylepšá vzťahy. Pálenka z melóna je dobrá na krčové žily a hemeroidy. Po ananáse ty zas budú krásne vonať slipky. Zebereš si ovocíčko, šup, šup, šup a ide sa piť. To je ono. Kedy si som pil menej, štýl idem bomby non-stop. Odkedy máme doma Ekrazit To Go, moja najmladšia dcérka vysadzila sunár, pýta len cuckať mnamku. Kúpila som to mužovi a keďže to není na elektriku, muž trávi na rybách celé týždne. Štiel, kúkajte, čo všetko dostanete zadarmo, jak zavoláte do 5 minút. Máme tun pre vás také poklady, ako napríklad takúto chujovinku z keru spravíš z oharku vrtulku. A k tomu dostaneš aj takúto fešnú škrabku na zemáčiky, za pomoci kerej hravo preoperuješ redkvičku na kvecinku. Pre tých, čo chcú naraz pichať do úbohých rajčiniek a zároveň vykrajovať pekné guličky, je tun toto. Zadarmo dostanete aj tento kúsek vlnitého plechu na rúčke. Krájať maslo nikdy nebola vačá sranda. Nachystajte na Vánoce pre návštevu takéto naložené občerstvenie a všetci si budú mysleť, že máte vyštudovaný odbor cukrár rezbár. Každý vám bude strašne závidieť. Tento praktický set je dostupný len štýl za zvýhodnenú kamarátsku cenu. Carcinogen Gourmet Plus. Též ta nebaví si v robote ohrievať svoj nutričný minimalizmus v plastovém obale a zároveň nemáš čas a chuť postávať pri šporáku jak cikulka? S tým je štýl konec. Vďaka najnovšiemu objavu Stopoleckej môžeš variť domáce šmaky rovno v mikrovlnke. Je tu Carcinogen Gourmet Plus. Revolučná kokocinka do mikrovlnej rúry. Ahoj Irenka a ahoj diváci. Čauko, Horstíček, čo máš dneska aj pre nás pripravené? Carcinogen Gourmet Plus. Úžasný vynález, vďaka ktorému si môžeš pripraviť obed rovno v mikrovlnke. Prinášajú ho inžinieri Stopoleckej ve Futuringu z pohrebnú službu Mijava. Je to objav, ktorý šetrí čas aj energiu. Navariť si môžeš v robote cez prestávku a to len za 20 minút. Irenka, hneď tebe aj divákom ukážem, ako to funguje. Kukaj, mám tu trošku ryže a hrášku. Praščím tam odmerku nefalšovanej turanskej vody. Štýl pohľadám ešte masové guličky, ktoré tu mám náhodu nachystané a pridám ich tam. Nadrbem tam z voleja pol kýbla majonézy, pridám olivy, citrónik a trošičku petržlenovej vnatky. A štýl, dámy a páni, zaklopíme štuplíček. Hodzíme do mikrovlnky na 20 minút a necháme pri príjemných 1500 W bublat. Kukaj, Irena, jakoby zázrakom nám z toho volá, ako vznikla plnená paprika. To je grandiózne. A to není všetko. Aha, z ryže sa nám stali za tých 20 minút zemáky. Rýchle a chutné jedlo s jemným polyuretánovým podtónom. Fantastické. A keďže som očul, že rada hryskáš gulky, mám tu pre teba gulky v omáčke. Samozrejme nemôžu chýbať ani špagety pripravené, jak to máš rada. Al demente. Tým Stopoleckej myslel na všetko. Kúkaj, ako ľahko si to môžeš nehať odkvapkať. Trošku pootočíme a voda vyteče. Navyše chemická reakcia v mikrovlnke volajako spôsobila premenu vody ze špagiet na chlast. Brilantné. Môžeme si tú vodu ze špagiet ísť spolu potom ke mne vypiť, čo povie Žirenka? Radšej nie. Ale áno. Ja nechcem. Keď na teba vytasí môjho vidriducha, zmeníš názor. Ale to doriešime potom, štýl sa vrácme tot k našej gastrošlehe. Presne takto môžeš variť aj ty doma. Pridáme ešte tvoje milované gulky. Borci Stopoleckej to zase dokázali. Toto je prelomové. Chcem apelovať na komisiu pre Nobelovú cenu. Keď nie je štýl? Nie len, že ty Carcinogen Gourmet dodrbe zdravie, ono to stojí aj kopu penazí. Volaj a objednávaj, to musíš mať. Štýl si ukážeme zločin proti prírode. Voilá! Laknutý pstruh dúhový s obschlými zemáčkami. Delikatesa už na prvý pohľad. Jako sme do štýl bez toho vedeli žiť? Neviem. No ťažko samozrejme. Ale my máme to šťastíčko, že žijeme v epoche ľudstva, kde máme vedcov Stopoleckej, Irenka a máme to tu ešte pred GTA 6. Rybacina je dobrá vec, ale toto ju posúva na iný level. Kukaj, pstruha na šupu drblo, keď videl, že skončí v mikrovlnke a v tej polohe ostal ten chudák aj zafixovaný. Majitelia reštaurácií nebudú mať čo žrať. Od štýl varíme len doma. Takúto rybu ty neurobí ani ujco Zoran na juhu Makarskej. A to není všetko. V dolnej časti sa nám zároveň uvarilo výborné haláslé. Skvelé. Hryskať gulky síce ľúbim, ale prenikavá vôna rybaciny, to je pre mňa najvác. Kukajte sa sem, milí diváci.
Viete, čo je toto? Predsa karfiolík a brokolička. Nádherné, jak z katalógu zeleniny. A ščil sa pozrime na doterajšiu prípravu. Rozvarený hnus bez výživových hodnôt. Vďaka Carcinogen Gourmet Plus ostala zachovaná krásna farba zeleninky, ktorá navyše potme aj svieci erotickým uránovo-zeleným svetlom. Keď budeš jesť toto, Irenka, nie len, že budeš mať rytku jak lasička, navyše budeš aj vyžarúvať dobrú energiu. Doslova. Zrazu o 3 mikrovlnky ďalej sa nám tu objavili guľky na majonéze s citrónikom a petržlenom, ktoré sme dali variť pred chvíľu, a tu dole je bioryža, ktorá sa varila naraz priamo dole pod guľkami. A ja kráva som varievala rýžu v hrnci. Carcinogen Gourmet Plus. Ladies and gentlemen. Skvelé predkrmy, hlavné chody aj polievky. Toto všetko len z Carcinogen Gourmet Plus. Schwarzderb. Kúkaj, Horstíček, toto je Schwarzderb Ultra. Najnovší objav z Topoleckej, ktorý nemôže chýbať u žiadneho búchača automatov. Elektrika odpojená, všetky elektrické spotrebiče v záložni, ale krájať treba, tak nám inžinieri prinášajú tento ďas. Na turánském jarmeku sa kedysi dala kúpiť takáto chujáda. Tá je dobrá leda tak na prekrvenie paprčí, ale ináč stojí za hovno a všetko v rádiuse 5 metrov je zadrbásané. To sa ti ale nemôže stať ze Schwarzderb Ultra. Je lahunký a velice aerodynamický. Jednoducho ďalšia fantázia z Topoleckej. Kúkaj, jak som na 3 otoče nasekal petržlen. Parádička. Všetky petržlenové šťávičky ostanú vevnútri vďaka tomuto zvlnenému vidriduchovi. Uznaj, Horstík, toto je ozaj nádhera. A jak náhodu si toho našmrtkáš vác, jak potrebuješ, môže to ostať tot v dózničke. Stačí to len ľahko zaštuplíkovať. Ke každému Schwarzderb Ultra ščil dostanete 2 dózničky a 2 štuplíky zadar. A ščil sa spolu kuknime, prečo je to také úžasné. 40 čísel dlhý, špeciálne tvarovaný vidriduch, ktorý je ostrý jak svina, rozšľahá úplne všetko. Kúkajte, milí diváci, jak to takto jemno stláčam vidriduch sa pomáličky točí a robí si svoju robotku. Každý pozná ty fejkové plastové kokociny z Číny, ktoré vám vaše slivečky len roztlačá a vám ostanú potom len oči preplač. Pekný hnus. Borci z Topoleckej to chycili a posunuli o 100 levelov ďalej. Ščil si zas zeberem to chrumkavé jabúčko. Na jeden jemný otoč máte, dámy a páni, vaše jabúčko nakrájané na 6 brilantných a velice chutnučkých kúskov. A jak spravím ešte jeden otoč, neuveríte, ale máte až 12 kúskov. A čím vác budeme búchať, tým vác kúskov budeme mať. Drb, Schwarzderb. Tomuto jabu sa hovorí priama úmera. Ešte pár rázy buchnem a mám parádne jabúčkové pyré. Pregooglil som snad celý dostupný internet a nikde som nenašiel prístroj, ktorý by vedzel nasekať moje milované vlašáky tak, ako bych si predstavoval. Vážené dámy, vážení páni, Schwarzderb Ultra ako jediný na trhu dokáže rozdrbať vaše oriešky tak, jak chcete. Jednoducho svižným pohybom pobúcham a orechy sú nasekané presne tak, jak to poznám z mojich vlhkých snov. Horstíček takto volá, ako si ja predstavujem svoje oriešky. Jak to ale chceš nasekať jemnejšie, nastavíš takýto autospin a skôr akoby čakal máš z orechov prášek. Kúkaj na to, prvotriedny orieškový matroš z Topoleckej. Už len narysovať na stolík a môžeme šnupať. Predstavujeme vám Schwarzderb Ultra. Prevratný vynález priamo ze srdca Kopaníc. Horstíček, na záver som si nehal volačo, z čoho sa od radosti možno aj nariedko zesereš. Každý vie, že miluješ cesnak, ale každý vie aj to, že z duše nenávidzíš si ho šúpať. Každý máme doma takéto predpotopné púčítko na cesnak. Jak cez to pretlačíš cesnak, ostane to celé zadrbané a očistiť to potom nedokáže ani pán Boh. My ale máme Schwarzderb Ultra. 3-4 jemnučké otoče a cesnak je zbavený predkošky. Kúkaj sem, šupky jednoducho vytáhnem v celku. Cesnakom si môžeš potrieť svoje masíčko, alebo si vyrobiť vonavú pomazánku. Boha jeho, vypálilo mi to všetky chupy v nose, potom to vás bude váš dentista milovať. A vďaka spomínanej dózničke a roztomilému štuplíku viete mať svoj cesnakový matroš po ruke vždycky, keď to budete potrebovať. Schwarzderb Ultra s 2 dózničkami a 2 štuplíkmi je presne to, čo by mal mať doma každý pravý fanúšek cesnaku.